odrezky, to čo vám vyrástlo, to pôjdeme aj potom tam do praxi, to mladé, takto stiahnete, hej, s pätkou, to sa volá pätka. Listie dám preč, pätku trošku skrátim, to je pätka. Toto upravím a toto všetko si napicháte, ešte aj tie ihličky, do stimulátora, hej, aký je najlepší stimulátor? Vedel som, lebo kolega opravil ma pripravený. Nejaká rašelina, nejaká rašelina, alebo čo? Neborovička, nie. Nie, ale myslíte na namačanie? Áno, BI 50. No to je 52 je ako silovička, ale skutočne zákon je BI, nie 58, bo to je na vožky, ale zákon je stimulátor kyselinu indolylmaslovú, alebo tekutý, práškové. A to si napicháte. Teraz keď tam pôjdeme sa pozrieť, pretože tam ešte niečo nám ostalo, kde sú chlapci, ostalo tam niečo pod tými kareniskami. My sme takto rozmnožovali nielen tuje, ale aj liesky, aj morušu, viete morušu, jahodu, potom aj orech, samozrejme, aj tajbery, aj černice, čiže takým jednoduchým spôsobom si môžete vy namnožiť tieto borievky, alebo tie liesky a černice. A takáto drevina v ktorých mesiacoch najlepšie, či nehraje rolu? Základ je, aby ste to brali cez deň, lebo večer nevidíte, čiže cez deň to zobrať a vždycky to dať. Mesiac mu zaujíma. Prvý až 12. Počúvajte, oni vedia termín, čo to je dekánsky? Dekánsky? Kedy najlepšie, lebo viem, že všetko sa robí čo to je dekánsky? Keď sa nepríjme prvý raz, máte opravný druhý termín, dekánsky je tretí, čiže my takou morfológiou ešte máte dekánsky, ale ja vám dám ešte rektalské, čiže neexistuje, aby tu niekto, keď niečo štepí, a to všetci budú štepiť, že by sa vám neprijal, to neexistuje. I vy, keď tu budete chodiť, tak za 3 roky musíte vás byť, nie že Superman, ale to musí byť kapacita. Hej? Čiže sa nedá povedať o nejakom najoptimálnejšom mesiaci, čiže... Nie. Január až december. Toto rozmnožujete od júna, zelenými bylín, od júna do augusta. No to som počuť, ďakujem. Tamto drevnatými od februára, márec, v tomto období, drevnaté odrozky. Bylinné odrozky od júna do augusta. Čo by ste poradil na ten záhradný ker, neviem, či rododendron sa volá? Ten taký... Ja neviem, vy viete, jak sa volá, ja neviem, jak sa volá tak. Ja viem, asi rododendron. Rododendron taký, čo dosť naročie, že ani predajcovia nechcú prezradiť, že jak sa rozmnožuje. Však ja vám to prezradím, máte? Potopanie. Pokiaľ nič neprinesete. Chlapi, to neviem, tak ja vám všetko... Zadarmo? Keď to bude fungovať, tak určite príjem sprášku. No ja vás ponúknem a potom... Ale... vetvičku a budeme za... Nie vetvičku, on to pochopí, čo má priniesť. Jasne, ale hovorím, keď to bude fungovať... Najlepšie potopanie. Rododendrony, magnolie a ostatné, čo sa ťažko rozmnožujú tými istými spôsobmi. To budeme tu, to aj robíme tu, aj orechy dokonca, to ďalej, že tu sú... Ideme teraz morušu sa pozrieť, moruša, viete čo? Aha. No, to stromová jahoda, no. Ja nerobím žiadne tajnosti, preto niektoré firmy hovoria, Edo, keď tak budeš rozprávať, tak my už nič nepredáme v školkách, Veselé, Klčov a tak ďalej, ale toto ja chcem, aby sa venovali viacej praxi, čiže nie vy budete chodiť do Nitry, do Trenčína na Prešovskú halu, kúkať nás, ale my tu musíme k vám prísť, a opačne, aj do terénu. Čiže takýmito odrezkami, rododendrony, magnolie, a teraz vám poviem jednu figu, takú skutočnosť, ktorá sa stala, čiže tie jednoročné výhonky magnolie a moruše, keď som bol v Lade, tie jednoročné ohli do fľaš, viete, fľaš, ide tam seminu, a do roka, keď som mal tam 3 prednášky, keď to pichli ten odrezok, tak ako potápaním do zeme, tak zakorenili všetky tie odrezky, ktoré boli z moruší, z magnolie, čiže žiadna veda. Rododendrony idú jak rúže, hej, jak burina to zakorenie. Čiže je možné povedať, že pokus omyl? Koľkokrát pokusov... Počkejte, ma natočete, lebo ja rozprávam veľmi rýchlo, hej. Ne, tak robím aj to, aj to. Aj počúvam, aj fotím. Musíte vyhodiť, lebo ja tak hovorím uvoľne. Jasné. Čiže to nevadí mi, ale počúvajte, čiže tie odrezky, keď vy budete brať v júni rododendrony, čo aj my tu budeme brať, to všetko ide, len tam treba dať ten stimulátor, či už tekutý alebo práškový, tú kyselinu indolylmaslovú. A hlavne substrát, to znamená rašelina, premiešaná s pieskom, s perlitom, prípadne s paleniskou zomou. Je to veľmi jednoduché, čiže my tu pôjdeme na druhú stranu, poďte na druhú stranu, lebo som už nedý, tak poďte na druhú stranu, tam budete... Ináč je skutočne pravda, že prax je dôležitá.